10 minus 5 sa rovná 5. 6 minus 3 sa rovná 3. 7 minus 1 sa rovná 6. A 4 minus 4 sa rovná 0. V 5. úlohe budeme, deti, porovnávať dve čísla. Poďme spoločne. 8 je viac ako 6. 1 je menej ako 5. 4 sa rovná 4. 10 je viac ako 3. V 6. úlohe máme, deti, ďalekohľady.